Ako predseda vlády Slovenskej republiky vyjadrujem ostrý nesúhlas s rozhodnutím amerického prezidenta Bidena povoliť použitie amerických rakiet dlhého doletu na ciele na území Ruskej federácie s jasným cieľom úplne zmariť alebo oddialiť mierové rokovania. Dal som pokyny tak ministrovi zahraničných vecí Slovenskej republiky pánovi Blanárovi, ako aj ministrovi obrany Slovenskej republiky pánovi Kaliňákovi, aby na žiadnom medzinárodnom fóre a žiadnym spôsobom nepodporili toto americké rozhodnutie. Ide o bezprecedentnú eskaláciu napätia. Ide o rozhodnutie, ktoré marí nádeje na začatie akýchkoľvek mierových rokovaní a ukončenie vzájomného zabíjania Slovanov na Ukrajine. Je prekvapujúce, s akou rýchlosťou niektoré krajiny Európskej únie privítali militantný krok Spojených štátov. Ide len a len o potvrdenie, že Európska únia nie je schopná sama formulovať zásadné zahranično-politické postoje a že Západ si želá pokračovanie vojny na Ukrajine za každú cenu. Rozhodnutie odchádzajúceho amerického prezidenta Bidena výrazne ovplyvní aj plány nového prezidenta Trumpa, ktorý verejne prejavuje záujem rokovať o ukončení vojny na Ukrajine. Slovensko susedí s Ukrajinou a má existenčný národno-štátny záujem, aby na Ukrajine bol mier. Kto si na Slovensku želá pokračovanie vojny a víta nezmyselné militantné kroky Západu, škodí slovenským národno-štátnym záujmom. Očakávam od opozičných predstaviteľov, že namiesto vybliakávania na námestiach, aby vláda išla do basy, zaujmú k rozhodnutiu amerického prezidenta Bidena jasné odmietavé stanovisko a postavia sa na stranu Slovenska a mieru, a nie na stranu jedného jediného povinného politického názoru na vojnu na Ukrajine, ktorý dnes poškodzuje predovšetkým samotnú Ukrajinu.